Zdravý hrací deň v Ostrava Arene. Pokračuje súboj medzi tromi korunkami a tímom zo Spojených štátov amerických. Všetko nachystané v tejto chvíli v hodené vodné guli. Duel medzi Švédskom a Spojenými štátmi americkými. Tam prvý obránca Spojených štátov amerických. Po ňom už sa snažil Alex Vlasik konštruktívne rozohrať. Napokon to prešlo a tu je Farabi. Farabi nechal vyniknúť Filipa Gustavsona. Arbitri videli a Švédi, ak nevyužijú pri avizovanom vylúčení svoju príležitosť, zahrajú si úvodnú presilovú hru stretnutí, ale je tu dobrá šanca, po ktorej zakončuje gólovo utešenou strelou zápestí Eriksonek, pretože tá išla z osých hryska. Ešte si to tam švédsky hráč posunul bližšie a pripravil na strelu, ktorá vyletela. No a Švédi ostávajú v útočnom pásme. Na modrej čiare výmena medzi obráncom a útočníkom a krásna prihrávka. Eriksonek už mohol byť dvojgólový v tomto stretnutí. Švédi s ďalšou šancou, ktorú využívajú a ujímajú sa vedenia už 2-0. To bolo zakončenie Lukasa Raimonda, ako som spomínal, muža, na ktorého Švédi budú spoliehať. V útočnej fáze a Amerika má s tým veľký problém. Navyše Lukas Raimond veľmi dobre pozná Alexa Lyona. Namierí mu to práve žrtky, ale tam by mohol stať aj Martin Broder v najlepších časoch a toto bolo nechytateľné. On nemal žiadny tlak na seba, bol tam úplne sám a doslova si mohol vybrať miesto, kde to dá. V tejto sezóne je viac ako... Najskôr sú hele Filip Gustavsson, poďme aj pomoc od spoluhráčov. Ďalšia prihrávka, skvelý zákrok Filipa Gustavssona. Náhlinka grécky KP, alebo v 18-kách, proste v každej jednej kategórii dokázal získať medailu. Tu seniorskú drese, trochu runiek ešte nie, ale teraz prichádza gól. Zach Werenský naprial v strele a tá skončila za chrvátom Filipa Gustavssona. Z ničoho nič udierajú Američania. Tentokrát aj Filip Gustavsson bol pri krátky. Výborne tam clonil. Takže vidíme, že tá Amerika pomaličky preberá tú dominanciu a... Ale Švédi majú smrteľné kontry! A je to 3-1. A nádherná strela zápesí. Markus Johansson bližšie žrtke zaskočil Alexa Lyona a Švédi opäť s dvojgólovým náskokom. Zápesí má po Toma, čo Pontus Homberg. A už Američania, ktorí vyražajú dopredu. Matt Boldy. Jemná sekera na pravú ruku, ale pokračovalo sa ďalej. Českí arbitri nebudú vylučovať ani v tejto chvíli. Rozhodcovia to púšťajú trošku. Ale tam gól, ktorý strieľajú Spojené štáty americké. A strieľajú ho pomerne skoro. Áno, a opäť vidieť, že Švédi druhýkrát v tretine spravili chybu, kde... John Heinz tam má skúsených kolegov, ktorí mu vedia pomoc aj v ťažkých chvíľach. Čak Otave, takže... Skánska americká nehal sa dôverne poznajú. Tu sa tkeč. Werenský teraz naivne to Kempe dokázal zachytiť. Opäť možnosť vyhodiť puk bez zakázané uvoľnenia. To Švédi využívajú, získavajú puk za bránou. Dobrá robota, prihrávka. Viktor Hedman môže dať gól aj dáva. Tvrdou ranou od modrej čiary rozhoduje tento duel. Tento muž Pontus Homberg, ktorý ten puk udržal, posunul ho na modrú čiaru a Viktor Hedman sa s tým rozhodne nepáral. Bol tam ešte Tejčany, prichádza aj zakončenie, ale Gustavsson odoláva. A ešte si pôjde po druhý presný zásah stretnutí a aj ho dáva. Joel Eriksonek. 5-2 vyhrávajú Švédi. Úvodný zápas pre nich tejto skupine je mimoriadne dôležitý. To sú všetko vplyvy, ktoré ešte viac kvalitnia oba celky, ktoré máme dnes možnosť sledovať. Je dobojované, je koniec. Prvé vystúpenie Švédi na tohtoročnom šampionáte zvládli ten ich medailový post.